Poď sem. Nikolajko, poď sem, srdco. Dojde fúkať sviečky Lauri. Ako fúka? Pozor na No. a pozor aj na Alfinku. No však áno, vieš, super. No prstom. Prstom nie. Ešte zrazu behaj, čo? Naučíš. Nikolajko, počkaj, Lauri, poďte sa udnúť. Ideme fúkať? Ako fúkame? Kvôli vočku? Počkaj, Niko. Spolu. Fúkni. Oj, no paráda. Ešte? Zapalíme ešte? Áno. Počkaj, tak daj zapalo, máš hore. A počkaj, pokiaľ budú obidve hore, dobre? Počkaj, Niko, ešte nie. Spoločne, počkaj. Spolu fúkajte. Doto. Niko! Keby si tak fúkala aj nosom, môj zlatý. Počkaj, Niky, narátam do troch, áno? 1, 2, 3. Ešte nie, Počkaj, ešte Nikolaj, čakaj. ešte čakaj. Ešte čakaj. Čakaj, Niko, čakaj. No, teraz. Fúkame. Dobre. Ešte. Tie hviečky, také nespúkame, že? Sme mali dať. Posledný krát? Elektrické, Posledný nie krát, dobre? porák. Nikolajko, počkaj, Laurinka bude fúkať. Počkaj, Niko, 3, 4. Dobre. Stačilo už. Už posledný krát. Lauri, posledný krát sme povedali. Teraz papáme. A toto kolosok kto si dá? Kto si dá konečne? Niko? Niko, to je čokoládové. Ty si dáš vnútri banánik, dobre? A Laurinka, no... Ona môže čokoládu. Laurinka môže čokoládu. Niko nemá Laurinka si čokoládu? neškrapka nožičky. Laurinka nemá červené noži. Môže. Nechaj, Laurinka si zobere, keď chce. Ja si teraz nechce, Niko. Nechaj Laurinku. Ona si zobere, keď chce, dobre? Tak poďte ja. Však im otvor tieto dvere. Áňa, No? otvorím tieto